Dobrý deň, zdravím našich divákov, zdravím aj srdečne Patrika Balinta pri tomto dieli Zrkadla muža. Pozdravím ťa, ja Jožko. Prizval som si ťa, lebo som myslím, že dvakrát som zachytil, ako hovoríš o bránach smrti naživo. A veľmi sa ma to aj vo vnútri dotklo a veľmi ma to obohatilo. A zároveň ťa vnímam ako človeka, ktorého si vážim, a preto budem rád s tebou zdieľať tento priestor v online priestore a chcem, aby sme mohli takto inšpirovať a najmä ty aj ostatných ľudí, mužov, ženy, ktorí si tento rozhovor raz vypočujú. Takže som rád, že si prijal pozvanie. Poďme rovno na to. Brány smrti, alebo dajme to tak od začiatku. Ako vnímaš ty smrť? No, ja pracujem ako praktický regresný terapeut, čiže skúmam ľudskú psychiku a skúmam minulosť človeka. Paradoxne regresná terapia hovorí o, že ideme do minulosti, ale v podstate sa snažíme skúmať prítomnosť, čo sa vlastne v prítomnosti deje s človekom. A úplne prirodzene, keď to takto skúmam, tak skúmam život človeka od začiatku do konca. Čiže od toho, ako je počatý, alebo možno ešte predpočatie, tak je zaujímavé, že v regresnej terapii chodíme ešte predpočatie a skúmame prenatálne obdobie, pôrod, detstvo a ideme ďalej. A prirodzene vyvstávajú otázky aj v terapiách o tom, že ako to bude, lebo smrť je jedna z vecí, ktorú vieme, že je neodvratná, ktorú zažijeme. Vieme, že zažijeme pôrod. Hej, to je celkom jasné. Každý, kto tu je alebo chce byť, tak musí prejsť pôrodom, hej, čiže musí sa narodiť. A potom ešte je úplne jasné, že kto sa narodí, tak aj zomrie. Čiže tieto dve veci my veľmi intenzívne skúmame. Jednu priamo, čiže chodíme do pôrodov, a druhú istým spôsobom nepriamo. A moja skúsenosť z terapii je, že to, čo musíme zažiť, čo je neodvratné, hej, napríklad, že keď je žena tehotná, tak musí zažiť pôrod. Čiže nejak akoby to dieťa musí výjsť z nej akokoľvek, či predčasne, alebo načas, alebo nejako, ale musí z nej výjsť, to je neodvratné. A tak jedna z vecí, ktorá je neodvratná, tak je smrť. A tá skúsenosť moja je, že všetko, čo je neodvratné, tak na to sme pripravovaní. Takže to je taká prvá vec, ktorú by som určite tak vyzdvihol, že sme na tú smrť pripravovaní, preto potom aj vznikol ten termín brány smrti. Takže keď sme pripravovaní, tak chodíme cez nejaké brány a potom tá posledná brána už je tá fyzická smrť. A ja smrť vnímam jednak ako prechod, čiže ako nejakú zmenu, čiže prechod od niekiaľ niekam, to je akoby jedna vec. A potom to smrť vnímam ako jednu z najväčších síl, dokonca by som možno povedal hybných síl v tomto vesmíre. A k tomu sa možno dostaneme v tom našom rozhovore, že čo to môže znamenať vlastne tá hybná sila. Ale aby som to možno priblížil, tak keď my regresní terapeuti chodíme do minulosti a my chodíme aj do tzv. Minulých životov, ťažko samozrejme povedať, že keď niekomu sa vybavuje, či to je minulý život, nie je minulý život, o tom by sa dalo dlho polemizovať, ale každopádne to skúmame a mnohým ľuďom sa vybavujú tzv. Minulé životy a chodia do minulosti. A tam sa veľakrát stalo, že buď ľudia zomierajú, alebo nejak sa stretnú so smrťou. A hlavne v stredoveku sa stávalo, že keď ľudia boli veľmi chorí alebo potrebovali pomoc, tak bolo zaujímavé, že si volali smrť k tomu. Že obetovali napríklad zvieratá. A my sa teraz pozeráme na to ako na také barbarské činy alebo také ako zvláštne, že dneska to už nerobíme. Minimálne vedome to nerobíme. Ale takí Číňania veria, že keď im zomrú rybičky doma, tak sa ozdravil priestor. Hej, napríklad dodnes to takto majú. Hej, Číňania to ako, hej, tak berú. A
V tej regresnej terapii sa veľmi často stávalo, že ľudia verili, hlboko verili, že keď obetujú to zviera, takže sa im uľaví. A veľakrát som sa s tým stretol v regresnej terapii, kde sa dokonca uľavilo, že to zviera bolo obetované, prizvaná smrť a zrazu ako sa niečo prečistilo. Zrazu ako sa niečo uzdravilo. A myslím, že naši predkovia, to, čo ja som životnými skúsenosťami alebo terapeutickými skúsenosťami zistil, že naozaj smrť je istý archetyp alebo istá akoby taká sila, ktorá nemá len za následok to, že niečo odíde alebo zomrie, ale má za následok niečo, aj niečo zanecháva. Alebo niečo premení, alebo niečo očistí, alebo niečo uzdraví. A ja som mal také obdobie veľmi intenzívne, kedy som odprevádzal alebo pomáhal rodinám odprevádzať ľudí, ktorí zomierali. A tam som mohol naozaj zažiť veľmi hlboké také zážitky, vhľady, kedy smrť, prichádzajúca smrť uzdravila alebo zmenila niečo. Takže tieto dve veci, premena a veľmi taká silná energia alebo niečo, ktorá zanecháva, to sú asi také veci, o ktorých by sme mohli hovoriť. Pôjdeme vlastne k tým bránám smrti. Teraz si na záver povedal, že si to zažil pár situácií, kde naozaj tá prichádzajúca smrť dokonca niečo mohla uzdraviť alebo niekoho. Vieš to konkretizovať možno nejakým príkladom, ktorý môže zaznieť tuto v tomto priestore? Určite. Mám také dva príklady, o ktorých aj môžem hovoriť, lebo mám aj také ako dovolenie od tých aktérov. Jeden príklad je ten, kedy zomieral jeden taký starší pán, bola tam celá rodina a ten otec tej rodiny, alebo dokonca už starý otec tej rodiny, bol dlhé roky dementný. A tá rodina chcela, aby ho odprevadili, aby hlavne jeho dcéra mala takú túžbu, aby mu dali takú pozornosť, keď zomieral a už sa to tak blížilo, takže ja som tam bol pri tom a bolo veľmi zaujímavé, že také dve hodiny pred smrťou on začal mať úplne čistú myseľ. Začal hovoriť, začal spoznávať tých rodinných príslušníkov, začal im hovoriť veci, ktoré oni si mysleli, že on vôbec nevníma, začal im dávať rady. A bolo to až také zaujímavé, že tá dcera, alebo mnohí z nich si mysleli, že ten otec vlastne akoby bude žiť, že on teraz sa zmenil a bude, hej, že teraz vlastne sa to úplne celé zmenilo, nejaký zázrak sa stal a on takto bude s nimi teraz ďalej a ešte roky to takto bude. Ja som to už zažil v iných prípadoch podobne, takže trochu som ich pripravoval na to, že to tak nemusí úplne byť a naozaj sa potom stalo to, že on približne za hodinu aj niečo alebo za dve hodiny odišiel a na tom bolo vidno, ako tá smrť, ktorá prišla, ktorá bola až tak fyzicky prítomná, úplne vyčistila jeho mysel, čo bolo až také nemožné, keď oni ho roky videli, ako tá myseľ degraduje a takto sa to zmenilo. A ja myslím, že tá sila práve, alebo tá smrť, ten archetyp smrti, ktorý nejak prišiel, alebo bol tam účastný, tak mal veľa čo povedať akoby do tohto stavu. A potom ešte jeden taký príbeh mám, kedy zase muž, otec rodiny čakal zase z okolností na svoju dcéru a už mal dávno zomrieť. Lekári už hovorili, že už zomrie a on ešte asi možno 6 alebo 7 dní z lekárskeho hľadiska presluhoval. Oni už ho vypínali a on stále sa dokázal tak ako vschopiť. A hovoril stále, že čaká na dceru. Bol tam jeho syn a ten už ho aj tak upokojoval, že ona
možno vôbec nepríde, lebo bola v Spojených štátoch amerických a nemohla a podobne. Nakoniec priletela, nakoniec sa to nejak podarilo a on v ten deň, ako priletela, zomrel, úplne pokojný. Bolo zaujímavé, že tá dcera mala takú celkom ťažkú leukémiu a ona odlietala do Spojených štátov s tým, že v zásade pravdepodobne ide za nejaký čas zomrieť. A keď prišla domov, teda do tých Spojených štátov, tak zistila, že žiadnu leukémiu nemá. A samozrejme, ona si to tak akoby prisudzovala tomu stretnutiu s otcom. A ja som tiež v iných prípadoch mal možnosť vidieť akoby podobný stret so smrťou, ktorý bol taký akoby čakajúci a taký ako intenzívny. A podobne vlastne také buď prečistenie alebo uzdravenie. Takže pre mňa to bolo celkom jasné, znova taká podobná skúsenosť, kedy smrť dokázala uzdraviť, povedzme aj takú nevyliečiteľnú chorobu. Tak to sú také konkrétne prípady, príbehy, kedy smrť, alebo to všetko, čo okolo nej sa deje. Samozrejme, je to také trochu zúžené, keď hovoríme, že smrť uzdraví, ale hádam to, naši poslucháči zoberú aj tak ako obrazne, aj možno trochu doslova. Mm-hmm. Super, ďakujem za to. To slovo smrť vlastne je zložené samých spoluhlások a veľmi podobne znie ako, neviem, myslím, že v sanskrte je tiež smrť, hovorí v sanskrte. Tá podobnosť vlastne s Indiou, už aj v tom slove je tam veľmi silná. A sú na to samozrejme ako krásne knihy, aj tibetská kniha mŕtvych a podobné knihy, ktoré vlastne sa venujú tejto téme. Ale to, o čom by som teraz chcel s tebou rozprávať, sú tie brány smrti a o tom som vlastne, myslím, že ja osobne som nenašiel k tomu žiadnu ako literatúru. A preto budem rád, keď sa ponoríme do témy brány smrti. Čo sú to tie brány smrti? Ako tak ja mám takú terapeutickú skúsenosť, keď som pracoval, ja už skoro 25 rokov pracujem s ľuďmi a tak sa mi skladajú niektoré veci z takého dlhodobejšieho hľadiska, keď sa pozerám na život človeka. A tam v tej praxi som zistil, že každý človek minimálne raz prechádza nejakou takouto bránou, inak jednoduchšie povedané, že sa stretne so smrťou. A to by sme mohli hovoriť také, že individuálna brána smrti. A keď kohokoľvek sa opýtam alebo príde na terapiu, tak minimálne raz sa naozaj ako stretávame s niečím ako smrť, či už tak, že je to pre nás naozaj, že dotyk so smrťou, čiže fyzicky sa stretneme s tým, že na nás dýchne smrť a zdá sa nám, alebo naozaj, že ideme zomierať. Fyzicky to telo je ohrozené, povedzme, a sme na tom prahu a na tej hranici a sa s tým stretneme. Alebo potom sa s tým stretneme akoby psychicky, psychologicky, že sa nám niečo zmení také intenzívne v živote, že nám vlastne akoby prevráti ten život. A myslím si, že každý má takú, akoby také individuálne stretnutie, niekto ako to zažije skôr, niekto to zažije neskôr, ale mám takú skúsenosť, že takéto akoby niečo zažívame, ako individuálnu bránu smrti, čiže priblíženie smrti. Ja si dovolím teraz sa opýtať, aby som tomu porozumel. To znamená, že neznamená to, že to musí byť zákonite niekde ako tesne pred smrťou v 80 rokoch, ale môžem toto prežiť, to stretnutie so smrťou aj ako oveľa mladší. A žijem ako ďalej, že nezomriem. Áno, áno. A myslím, že každý z nás má jedno, ale myslím si, že väčšina z nás má viac takýchto stretov, kde sa stretneme naozaj z očí v oči smrti.
či už ako som povedal našej telesnej, alebo povedzme niekoho iného, že sa naozaj stretneme s tou smrťou, že na nás tá smrť dýchne. A je to niečo, čo sa nedá prirovnať k ničomu inému. Keď to niekto zažil, tak vie, o čom asi hovorím, že je to niečo, čo na nás naozaj dýchne. V dnešnej dobe, ale neveľmi tomu venujeme pozornosť, čiže nevždy vieme hneď tak rozoznať, že teraz ako na nás dýchla smrť, že teraz vlastne niečo také sme zažili, čo bolo naozaj prelomové. Pravdepodobne nám to niečo akoby dalo, čo môžeme využiť, a pravdepodobne nám to aj niečo vzalo. A či to je smrť, naozaj fyzická smrť našeho blízkeho alebo niekoho, kto je veľmi blízky, alebo je to veľká premena psychologická, alebo je to tak, že sme naozaj na hrane nášho tela alebo na hrane toho, že môže naše telo zomrieť. To už je rôzne, ale myslím si, že takúto individuálnu smrť každý z nás nejak viac alebo menej zažil alebo zažíva. A to, ja by som to nazval také, že individuálna brána smrti. A potom je moja skúsenosť terapeutická, že máme aj životné brány smrti. A ja som zistil v terapii, že sa opakujú každých 9 rokov. To je také zaujímavé, že stále keď si to overujem a stále keď ako do toho sa ponorím, tak zistím, že aký to je fenomén obrovský, že naozaj každých 9 rokov, deviatka je pre nás život kľúčová, pravdepodobne preto, lebo sme 9 mesiacov v brúšku. A keď sa pozrieme na to, ako to funguje v prenatálnom období, tak ženský cyklus, vieme, ako funguje, každý mesiac vlastne sa žena čistí, príde tam tak ako taká dávka hormónov, hlavne estrogénu, a spustí menštruáciu, a tá menštruácia vlastne vyčistí maternicu, a každý mesiac žena zažije takú malú smrť, mohli by sme povedať. Hej, čiže ženy zažívajú tie svoje ďalšie, a to je ďalšia taká téma, že každý mesiac tesne pred menštruáciou zažije žena takú akoby malú smrť. Dalo by sa to aj hormonálne popísať. Tesne pred menštruáciou spadnú estrogen s progesterónom na nulu, skoro na nulu. To sa nedieje so žiadnym hormónom ani s žiadnou látkou v tele. Keď nám spadne nejaké železo alebo ja neviem, počet bielých krviniek alebo čokoľvek na nulu, tak zomierame. Ale existujú dve látky, a to je progesterón s estrogenom, ktorý tesne pred menštruáciou spadnú na nulu a zažíva žena akoby takú malú smrť. A potom sa vyčistí maternica a tak. Prečo o tom hovorím? Lebo keď sme my v brúšku, tak každý mesiac tak trochu zažijeme akoby takúto malú smrť. Prvé 3 mesiace veľmi intenzívne, keď ideme do toho obdobia s klientmi, tak v tom období klienti hovoria, že sa tak trasie tá maternica. Musíme tam ostať, musíme sa tam udržať. Vieme, že prvé 3 mesiace až 30% detí odchádza. Hej, mnohé ženy ani nevedia, že sú tehotné, a vlastne s menštruáciou odchádza plod. A je to akoby práve preto, že akoby to zatrasie, hej, tým systémom. A naozaj tam príde ten estrogen, to telo tak ako trochu bojuje s tým, snaží sa chrániť to dieťa, ale zároveň prichádza tá sila, ktorá to dieťa tak akoby vyskúša. A toto sa deje až do pôrodu. Každý mesiac sa to deje. 9 krát sa to udeje počas prenatálneho obdobia, vždy presne v daný čas. A myslím si, že tento rytmus nás akoby vedie, alebo je našou súčasťou celý náš život. Že potom s nami to takto zatrasie, akoby v tom prenatálnom období, každých 9 rokov. A keď sa pozrieme na náš život a pozrieme sa naozaj, čo sme mali v 9, 18, 27, 35,
približne tak okolo, povedzme rok, rok a pol okolo, tak myslím si, že tam všetci nájdeme také zatrasenie. Dokonca je zaujímavé, že máme vo svete klub 27, to je klub celebrít, ktoré zomreli v 27 rokoch. Štatisticky, keď sa pozrieme na úmrtia, tak naozaj štatisticky viac ľudí zomiera práve v týchto 9, 18, 27, dosť veľa v 27, potom 35 a tak ďalej. Hej, čiže 36, 45. Čiže násobok deviatky, ktorá pre náš život je niečím špecifická, práve preto, že sme v prenatálnom období každý mesiac zažívali 9-krát takéto zatrasenie. Potom, keď si rozdelíme ten život, povedzme na tých 81 rokov, tak to je ako keby to prenatálne obdobie, a ten jeden pomyselný mesiac je práve to 9-ročné obdobie, hej, to je tým 9 mesiacov, kedy sa narodíme a tiež prežijeme takú malú smrť, že z brúška, kde je 37 stupňov, nie je tam žiadna baktéria, je tam stále akoby ten zvuk toho srdiečka mami a toho krvného obehu a je to tak ako špecifické, veľmi chránené obdobie, tak zrazu tým pôrodom sa dostávame úplne do iného prostredia, z istého pohľadu úplne nehostinného, množstvo baktérií, vírusov, zmeny teploty, hej, vôbec tam ako prestane byť to srdce, hej, vzdialuje sa to srdce mami od nás, ale my sa vzdialujeme od neho. Čiže z istého pohľadu v porovnaní s tým brúškom je to úplne nehostinné prostredie. A tento zážitok, táto zmena, táto smrť istým spôsobom v nás určite zanecháva nejaké stopy a v živote myslím, že sa majú tendencie veci opakovať, a toto je jedna z nich. Takže myslím si, že každých 9 rokov potom viac alebo menej zažívame ten priblíženie tej smrti. A je to jednak, samozrejme, môžeme to brať ako trošku, že z takého strachu, hej, keď vidíme, že v 27 množstvo tých celebrít, aj množstvo ľudí odchádza alebo zomiera. Ale môžeme to brať aj z toho hľadiska, že nás tá smrť prichádza preliečiť. Prichádza nám dať niečo do nášho života, posunúť nás, pripraviť nás na to, kedy potom naozaj už to telo fyzicky odíde a prichádza tá už fyzická smrť, ktorú poznáme všetci. Vidíme to na cintorínoch a podobne. Ďakujem, Patrik, ďakujem. Tak vidím, že už sme sa hlboko ponorili a ten klub 27... Tam ešte prichádza, ja veľmi často aj používam štatistiky v Čechách na Slovensku. To je presne vek, keď obzvlášť v mužskom svete sa začínajú páchať ako geometrickým rádom stúpajúc samovraždy. Vlastne v tom období. Tak to mi tak ako prichádza k tomu veku. To vlastne je vidieť v tých štatistikách, že 26-27 a štatistiky idú úplne, úplne nahor. Má to možno svoje aj iné príčiny, ale vlastne ako, že to tam ako tiež je vidieť aj v tomto. Zároveň, keď si hovoril, že 9. rok, tak ja si pamätám, neviem presne, koľko som mal rokov, ale v mojom prípade také ako stretnutie s tou smrťou okolo 9. roku bolo, že mi jedna pani hodila kameň do hlavy a ma zaliala krv. Pretože ja som hádzal kamene na jej balkón, do okna a tak, a ona to nejak vrátila naspäť a mňa zaliala krv a mohol som byť okolo toho veku, možno troška mladší. Je to toto? Môže to byť aj je. Toto? Je. To prvé stretnutie v 9 rokoch, keby sme si to zobrali, tak to je vlastne korešponduje v prvom mesiaci v brúšku. A v prvom mesiaci sa deje to, že to také vajíčko, môžeme povedať akoby vajíčko vo vnútri, je autonómne. Ešte nie je napojené na mamu. Ono sa začne napájať až v druhom mesiaci. Hej, tam sa napojí cez, ja hovorím, také laso hodí na maternicu a tam sa vytvorí tá placenta a sa napojí na mamu. Ale tam je také akoby vajíčko a je také autonómne a s ním to trasie. Hej, s tým vajíčkom. A ono akoby musí nejak akoby zvládnuť to trasenie, to vnútorné trasenie. A presne takto 9-ročný človek
či už chlapec alebo dievča, vlastne má akoby to vnútorné trasenie. Prichádzajú tie hormóny, prichádzajú akoby tie prvé vlny, hej, ktoré ešte nie sú tie úplne pubertálne, čiže dieťa opúšťa to svoje akoby detstvo a prichádza také akoby vnútorné trasenie, ale ešte tie hormóny neprišli, čiže je taká akoby také medzi nejaké obdobie. A to sú presne obdobia, kedy chlapci si lámu ruky, rozbijajú hlavy, dievčatá zisťujú nejaké akoby svoje vnútorné pochody, že sa akoby nejak menia. Hej, čiže tam sa rozhodujú rôzne také akoby veci, že ako budú ďalej vyzerať. Akoby, hej, dievčatá majú také akoby vnútorné rôzne svoje zlomy, hej, ktoré potrebujú zvládnuť. Hej, čiže už čakajú, že čím začnú rásť tie prsia, pozerajú sa na tie svoje mamy, začnú akoby sledovať akoby tie také vnútorné pochody, ktoré sa menia, ktoré ten menštruačný cyklus začína tam akoby vo vnútri fungovať, začína vlastne tie vlny akoby tých hormónov ešte sa neskrížia, čiže ešte tá ovulácia neprichádza, ale už tie vlny akoby začínajú. A tam pri dievčatách fyzicky to väčšinou chlapci fungujú, že z vonkajšieho prostredia proste musia niečo zlomiť, niečo akoby takéto vytvoriť. A v dievčatách sa hláme to vo vnútri. Hej, tam ako, sa akoby dejú tie zmeny. A takto veľmi často sa stretnú s tou smrťou. Takže hej, u dievčatá ako niekedy nájdeme, keď som bol napríklad vo Švédsku v jednej takej slobodnej škole, tak práve v tomto období oni hovorili, že o naivnom období dievčaťa. Hej, že teraz sme tam videli tri dievčatá, ktoré tak ako idú po ceste a skoro by som povedal, že ich treba akoby chrániť, aby akoby nespadli zo zrázu, hej, alebo hej, tak ako sú také v oblakoch, také, hej, že majú také akoby naivné obdobie, ktoré potrebujú nejak preklenúť. A naozaj tam aj dievčatám sa niekedy stane, že jednoducho sa akoby stratia. A to je taký prvý stret s tou smrťou, prvý stret s tým, ako tá energia smrti vlastne dokáže fungovať, to je v tých 9 rokoch. No a potom postupuje to. Hej? V 18 už sme napojení, tak tam zase akoby fungujú iné veci. Patrik, a teraz vlastne stretávame sa aj s tým, že sme teraz rodičia, ktorí sú troška iní, ako boli naši rodičia a sme takí viacej, ako chránime naše deti. Že už ani vonku nechodia tak často, samozrejme, alebo už sú aj počítačové hry, to je jedna vec. A druhá vec, že sme aj takí, že by sme až dýchali za naše deti a ich ochraňujeme často až príliš. Tak to ako vnímam niekedy. A ak ja ako rodič vlastne nedovolím alebo nenechám, aby takéto niečo sa udialo, môže sa takéto niečo stať? Aké to môže mať dôsledky napríklad? Môže, ja to tiež sledujem. A existuje taký fenomén, ktorý akoby sledujem v terapiách a v dnešnej dobe sa začína oveľa viac tak akoby hromadiť. Myslím si, že za tak 20 rokov uvidíme akoby tie v odzvukách výsledky tohto fenoménu. Že naozaj rodičia nedovolia dieťaťu, aby sa priblížila tá smrť. Čiže chlapcom nedovolia si lámať ruky, dievčatám nedovolia akoby pozerať do tých oblakov a sem tam naraziť do niečoho alebo si prežiť nejakú akoby takú vnútornú očistu alebo vnútornú takú zvláštnu nejakú melanchóliu alebo niečo podobné. Že snažíme sa vytrhnúť tie naše deti alebo chrániť tie naše deti pred týmto stretom. Ja mám takú skúsenosť, že ono sa to prenesie do ďalšej brány. A každá tá ďalšia brána je o to intenzívnejšia. Hej, že tá smrť akoby sa nahromadila, hej, že nemala sa možnosť prejaviť v tom nižšom veku a potom sa má možnosť prejaviť ako neskôr. Ja to vidím u svojich klientov niektorých, ktorí prežívajú niektoré brány veľmi intenzívne. A ako náhle je to prežívanie intenzívne, hej, že napríklad povedzme v tých, väčšinou sa to deje v tých 36 alebo 45, ak sa teda neudialo niečo v tých 27, také akoby veľké, najčastejšie to je naozaj akoby také rôzne sebevražené sklony alebo povedzme akoby predávkovanie drogami alebo niečo podobné, tam sa veľmi často deje, to vidíme u tých celebrít,
Takže keď sa to posunie a presunie do tých 36 až 35 v tom strednom veku, tak je to veľmi intenzívne. Často sú tam rôzne také ako klinické smrti, alebo je tam tá tendencia potom ako niečo s tou smrťou urobiť, hej, že ľudia sa púšťajú do rôznych ako adrenalinových vecí a podobne a zažívajú rôzne akoby také veci, kde sa nahromadí tá smrť a potom sa deje oveľa, oveľa intenzívnejšie. Ešte mi prichádza teraz ako pri mojich cestách svetom a vlastne aj v knihách, to je možné badať, že v tých pôvodných kultúrach, domorodých kultúrach je vidieť, že dospelí často tie deti vedome prevádzali takým stretnutím so smrťou. Áno, áno. V rôznych rituáloch. Neviem, v akom veku to presne bolo, ale vlastne vnímam, že to tak ako bolo veľmi prirodzené. A bolo jedno, či to bola Austrália alebo Amazónia. V nejakom bledom modrom to sa vlastne ako dialo. Áno, ja som sa stretával s tým a trošku som to skúmal. Ja som mal možnosť na Sibíri skúmať s jedným takým, v takej dedinke. A oni mali dva také akoby prechodové rituály a presne to mali približne v 9 a približne v 18 rokoch. A to bolo zaujímavé, že v tých 9 to bolo akoby takéto stretnutie s fyzičnom a v tých 18 to bolo skôr stretnutie s takým ako samým sebou, čiže skôr ako stretnutie so psychikou a s nejakým strachom a s rôznymi akoby takýmito vecami. Čiže áno, ako myslím, že toto tam je a mám trochu vysvetlenie možno preto, prečo my sme opustili a prestali sme vnímať tento rytmus životný. My sme už to prestali vnímať aj čo sa týka fyzickej smrti. Keď sa pozrieme, ako vlastne sa správame alebo ako fungujeme pri fyzickej smrti, väčšinou naši starí ľudia, ktorí zomierajú, tak zomierajú sami niekde v nemocnici alebo v nejakých hospicoch. Čiže utekáme pred týmto fenoménom. V Európe ostalo, myslím, že len Rakúsko, ktoré si zachovalo to, že starý človek musí zomrieť, ale mal by zomrieť v kruhu svojej rodiny, takže tam normálne je taká tradícia, že keď zomiera človek, tak volajú rodinu, normálne z nemocnice si ho zoberú a väčšina ľudí zomiera doma, ale to je, myslím, jediná krajina v Európe, ktorá ako túto tradíciu si z nejakého dôvodu uchovala. A keď sa pozrieme napríklad aj ako oni majú pôrody, tak tiež tie pôrody tam sú posunuté oproti našim, dávajú im inú pozornosť. Hej, vidíme, že je to veľmi podobné, ako to majú pri tej smrti. Čiže keď my sme stratili túto schopnosť tých rituálov, toho odprevádzania, toho, aby ten človek, ktorý zomiera, prechádzal nie sám, ale prechádzal v okruhu rodiny, aby tá rodina získala aj niečo z tej smrti, nielen, že niečo bude potom, čo zomiera, dediť, hej, ale získala aj ako energeticky alebo psychologicky akoby niečo, tak toto sme stratili. Toto nemáme. Ostali nám nejaké rituály v kresťanskej časti, čiže aj tie sú také, povedzme, oklieštené, máme nejaké rituály. Ostalo nám niečo, že áno, odprevádzame ľudí v tom, keď už je to telo mŕtve a ide do hrobu alebo ide byť spopolnené, ale naozaj je to také veľmi oklieštené. Ale keď prichádza tá smrť, väčšinou naši starší ľudia alebo starí ľudia odchádzajú sami. No a prirodzene, keď toto pri fyzickej smrti nemáme, tak potom asi nemáme ani to, ako sa pripravovať na tú smrť a ako vlastne fungovať s našimi deťmi alebo ako fungovať potom v tých ďalších bránach smrti. Čiže nie len to len v 9-18 rokoch, ale potom povedzme aj v tých 27, kedy prichádza ten medzník medzi detstvom a dospelosťou. Potom v strednom veku, v tých 36 a 45, kde zažívame ako, myslím, že veľmi intenzívne
vrchol nášho života a tiež sa tam stretávame so smrťou a potom v tom podzime života alebo v tej jeseni života ďalej hej, v 54 a v 63 hej, potom a nakoniec možno v tých 81 zase. Nie sme veľmi pripravení na to a ja mám tú skúsenosť, veď naozaj som mal možnosť odprevádzať mnoho ľudí, aj mal som možnosť pracovať aj v nejednom hospice, v jednom tak ako možno intenzívnejšie a tam som videl, že ľudia, ktorí odchádzajú sami alebo nemajú takú akoby podporu, tak zomierajú veľmi, veľmi ťažko, dokonca nevedia zomrieť. Že nevedia prijať, pripustiť akoby tú energiu a tie smrte sú veľmi často veľmi ťažké. Je to také paradoxné, že telo už nemôže, už naozaj je vidieť, že niekoľko dní alebo týždňov už by malo byť opustené alebo malo by vlastne sa navrácať naspäť k zemi a nie je to možné a jednoducho tá psychika to drží za každú cenu a tam je vidieť a je cítiť veľa, veľa bolesti. Jeden môj, dovolím si povedať známy, vlastne, myslím, že na juhu Grónska býval, je starší pán, tak hovoril práve to, že keď u nich odchádzal človek, alebo odchádza na druhú stranu, tak sa zíde celá rodina. Ten dotyčný, alebo žena, tak sa ešte ako tesne pred smrťou, že vlastne tiež zažívajú taký ako moment, že tam prichádza také ako vedomie. A odrazu otvorí oči a ešte sa ako opýta, že hovorí, že takú ako majú zásadnú otázku, že máte sa dobre, rodina, máte sa dobre. A že vlastne ako im povedia, že áno, takže odchádza. Taký majú ako rodinný rituál u nich doma. Tak to mi k tomu ako prišlo. Čo by som sa chcel opýtať je, že tie brány, že po 9 rokoch, dá sa povedať teda, že fyzická strieda nejakú psychickú a tak ďalej, alebo to prichádza nejakým spôsobom náhodne? Myslím, že to nie je náhodné. Myslím, že to korešponduje s tým, ako to zažívame v brúšku v prenatálnom období. Je tak, ako som hovoril, že v prvom mesiaci sme takí autonómni v tom brúšku. Je to také akoby vajíčko, ako to kuriatko. To dieťa je také autonómne. A postupne zažíva to dieťa ten stret s tým estrogénom a to zatrasenie rôznym spôsobom. Každý ten mesiac sa vyvíja niečo iné fyzicky, je nejak inak napojené. Keď je v tom strednom veku, dieťa sa začne hýbať, začne tá mama cítiť to dieťa, čiže dostáva to dieťa aj tá mama spätnú väzbu. Presne takisto v tých 36 až 45 dostávame spätnú väzbu od vesmíru, že akým spôsobom, akým smerom ideme, či akoby je to ten dobrý smer, alebo nie je to ten dobrý smer. Čiže dostávame akoby taký dotyk a keď si všimneme ten dotyk tej smrti, tak nám to môže veľmi pomôcť v tom, akoby s tou spätnou väzbou, ako ideme dobre alebo nejdeme dobre. To je pre náš život veľmi dôležité, aby sme si povedali, lebo veľakrát sa vydáme na nejakú cestu, myslíme si, že to je tá správna cesta a potom sa musíme z nej vrátiť, začať tam, kde sme skončili a ísť tým smerom, ktorý naozaj máme ísť. Lebo nás to nejak ako zvedie, nejak nás to pritiahne niekam, aby sme niečo zažili, aby sme možno akoby naozaj si potvrdili, že či ideme správnym smerom. A myslím si, že v živote potrebujeme párkrát zísť ako z cesty a potom si aj tú cestu vážime viac, aj si vážime to, ako, aké dáry sme dostali a podobne. Hej, pokiaľ nezídeme, tak tam veľmi ťažko tak ako dostaneme tú spätnú väzbu aj sami od seba, že aha, že tá cesta je pre nás vzácna a potrebujeme sa jej držať. Vnímam napríklad jeden vek, ktorý je v našej spoločnosti alebo u nás veľmi silný a prichádza tam vlastne ako, myslím, že psychológovia to nazývajú kríza stredného veku. Že tam niečo vlastne tiež ako keby zomiera a nevieme, ako často
ten proces ako si uvedomiť a vnímame ho ako škodlivý často a skočíme do nejakých možno závislostí, rozvodov, zamilenkami, obzvlášť muži teda možno, alebo závislosti sa tam objavujú. Je to tiež nejaká brána smrti podľa teba? Je, je. Keď si pozrieme tých 9-ročné cykly, tak v 36 zažívame prvú takú bránu stredného veku. Myslím si, že muži to majú trošku inak a ženy to majú trošku inak. Kedy muži vlastne sú na vrchole svojich síl v tých 36 a potrebujú vlastne zažiť takú tú, akoby svoj taký nejaký vrchol, čiže potrebujú si potvrdiť, že sú dobrí, dostatoční, hodnotní a prínosní a podobne. Čiže veľmi často sa zanoria do toho svojho života alebo do tých vecí, ktoré robia tak intenzívne, že ich akoby musí tak ako prebrať až nejaká smrť. Takže to vidíme okolo 36. veku, ako ľudia dokážu vyhorieť alebo dokážu vlastne aj akoby sa povedzme fyzicky stretnúť akoby s nejakou smrťou. A potom v 45. to môže byť naopak. Ja myslím, že v 36. je to o tom, o takých akoby tých hodnotách u mužov a u žien je to skôr akoby taká akoby fyzická vec, že deti už vyrastajú, takže akoby ženy potrebujú nejakú akoby zmenu zažiť vo svojom živote a hľadajú vlastne akoby, čo by mohli zmeniť. A v 45. myslím, že je to tak naopak, že muži idú do takých tých rôznych úletov, hej, tak ako si to nazval, že potrebujú akoby potom niečo fyzické a majú takú tendenciu si potvrdzovať, že či to telo ešte niečo zvládne a podobne, hej, že či ešte ako je funkčné. A naopak potom ženy idú skôr akoby do tých mentálnych vecí a okolo 45 vidíme mnohé ženy v depresii alebo v rôznych takých akoby vnútorných pohnutiach, ktoré majú za následok, aby dostali tú spätnú väzbu a takto sa stretávame so smrťou v tomto strednom veku. Tak ja sa spýtam takú otázku ešte k tomu, že dajme teraz, že sú diváci, ktorí sa na to dívajú a spovedia, OK, to dáva zmysel a nachádzam tam veľké paralely vo svojom živote, tak máme ešte pred sebou, dajme tomu 3, 4, 5 ako takýchto brán. Ako sa môžem ja ako muž alebo žena pripraviť? Alebo čo mám urobiť, aby to prebehlo, nechcem povedať, že tak ako má, ale aby som umožnil to stretnutie, aby sa tam udialo a aby som tým prešiel s nejakou hrdosťou a zdraví. Mm-hmm. Myslím si, že sú tam dôležité také dve veci. Jedna vec je uvedomiť si, že či sme pustili tú predošlú bránu k nám do života, prípadne ešte tie predtým. Ale myslím, že najdôležitejšie je tá predošla. Hej, čiže povedzme, keď je niekto okolo 36-ky, tak by som mohol pozrieť, že či akoby okolo 27-ky niečo zažil, alebo naopak, bol v nejakom takom trochu váku a snažil sa chrániť pred tým. Vieš, že v 27-ke prechádza taký ako osobnostný prerod. Mnoho ľudí tam ako sa snaží osobnostne rásť, sú tam rôzne ako strety, s rôznymi omamnými látkami alebo s rôznymi ako manipuláciami, kontrolou, rôznymi akoby takýmito vecami. A mnoho ľudí v tomto veku sa akoby bráni tomu. Bráni sa akoby načrieť do toho akoby svojho dospelého života, ktorý ešte nie je úplne dospelý. A bráni sa zároveň pochopiť, že je to ešte stále také ako detské z pohľadu celkového života. Čiže my sme ešte v 27 také deti, samozrejme už sme dospelí, telo už je dospelé, ale psychologicky ešte sme akoby také deti, ale prichádza tá brána, aby sme pochopili, že čo znamená tá dospelosť.
Kam sa máme vydať? Ktorým smerom? Preto mnoho celebrít, ktorí sú také trošku strátené v tom svojom, majú veľa možností, tak zomierajú na predávkovanie drog, hej, alebo rôzne ako také, lebo sa vydávajú na tú cestu toho hľadania, toho zmyslu, ale detským spôsobom. Hej, že to je veľmi časté u celebrít, preto aj mnoho celebrít vlastne v tomto období zomiera. A keď sa pozrieme na každú takú tú bránu, že či sme to nechali, či sme to pripustili, čiže povedzme v 9 rokoch, či nám rodičia dovolili, aby sme si lámali ruky, alebo boli naivní, povedzme, hej, alebo rôzne tieto veci, či sme potom v 18 dokázali naopak rodičom dať spätnú väzbu a pretrhnúť niektoré veci, či sme dokázali, alebo nám rodičia zase ako trochu dovolili im povedať, akí sú nemožní, akí sú hlúpi, akí sú ako neužitoční pre nás, hej, ako by sme najradšej boli, aby tu neboli, lebo už sú starí, hej, už nech umrú títo ako starí ľudia. Hej, tam akoby v tých 18 je dobre, keď si toto dovolíme a aby sme potom neskôr mohli pochopiť, že to bolo niečo, čím sme museli prejsť. Hej, čím sme potrebovali prejsť a aby sme pochopili, že sú pre nás nepostrádateľní tí rodičia. Hej, že sú, hej, ale najprv musíme akoby pochopiť a ich tak ako nechať zomrieť. Hej, niekde tak ako vo vnútri a potom pochopíme, že sú nepostrádateľní. Nie každý rodič dovolí toto dieťaťu. Nie každý rodič dovolí dieťaťu povedať, že ty si hlúpy. A pokiaľ sme toto prežili, mali možnosť prežiť a takto išli od brány k bráne, tak potom tie vyššie brány, ktoré už začínajú také byť také už seriózne v tom strednom veku, povedzme od tej 36-ky, myslím, že prechádzame vedomejšie, trochu ľahšie, všímame si tie veci, ktoré prichádzajú, lebo tie brány od tej 36-ky už sú viac na nás. Už ako potrebujeme si aj trochu vedome zvoliť, že hej, ten vesmír nám dá tie možnosti, áno, dá tu ako, hej, prídu rôzne možnosti milencov a mileniek, rôzne možnosti ako zdolať Mont Everest bez kyslíka a podobne, hej, to ako vesmír nám umožní, lebo sme pri plnej sile, máme akoby tie možnosti, máme tie prostriedky. A teraz ide o to vybrať si a ísť na tú hranu a pochopiť tam, že ideme tam hlavne preto, aby sme tam zažili práve ten dotyk. Nie preto, aby sme mali medailu, alebo aby sme, hej, ako mali ten zárez, hej, koľko som mal mileniek, alebo koľko Mont Everestov som ako dokázal, ale aby som sa dotkol toho zážitku, alebo tej smrti a vlastne sa pripravil na to, keď budem odchádzať. Myslím si, že z toho pohľadu smrti nič nerobíme celý život, len sa pripravujeme, aby sme naozaj potom zomreli dôstojne, s čo najväčším množstvom možností, ako si uchovať tie veci, ktoré sme zažili. A to môžeme len vtedy, keď máme rozšírené vedomie, kedy to vedomie je schopné to poňať, to zobrať. Keď zomierame v úzkostiach, v strachu, v nejakej agónii sami, tak to vedomie je tak zúžené, že na tú druhú stranu si teda zoberieme toho dosť málo. Ďakujem ti za to, za tvoje slova. Prichádzajú mi tak ako už posledné otázky, ktoré by som chcel ešte tu priniesť. A jedna z nich je, dieťa, ktoré sa narodí cisárským rezom, si nezažije ako ten reálny, ako fyzicky, možno náročnejší pôrod prirodzeným spôsobom. Vnímaš tam z tvojej skúsenosti, že, lebo je to tiež určitá brána smrti, kde to dieťa vlastne ako prechádza tým pôrodom, áno, že vlastne sa to tam ako keby neudeje. Je niečo, čo takým detičkám, chlapcom, dievčatám potom ako keby chýba, ako keby sa za niečím ešte naháňali v živote, že sú si to dosytiť niečo? Ja nerad by som, aby vyzeralo to tak, že cisársky rez je akoby niečo negatívne. Hej, lebo je to spôsob, ktorým sa rodia deti. Samozrejme, istým spôsobom je to umelý spôsob. Je to akoby spôsob, kedy musí niekto pomôcť tomu procesu.
Ale celkom vďaka za ňoho, hej, lebo takto sa narodí v dnešnej dobe dosť veľa detí, dokonca v niektorých štátoch, povedzme v Spojených štátoch amerických, sa približuje to skoro polovici, hej, ako sa rodia tie deti. Čiže to je ako celkom veľké percento detí, ktoré sa dokáže, alebo ktoré sa v dnešnej dobe rodí týmto spôsobom. Samozrejme, už tam je ako dosť často ako aj ten výber. Hej? Nie je to tak, že teraz ten pôrod je problematický a prichádza cisársky rez. Je množstvo žien, ktoré si vyberá takýto spôsob preto, lebo si myslia, že to je ako lepšie alebo ľahšie alebo niečo podobné. A áno, ako z istého pohľadu to ako asi je ľahšie, lebo žena necíti toľko bolesti a podobne, ale potom vieme, že je to trošku ťažšie neskôr, hej, lebo deti narodené cisárskym rezom vieme, že sú také trochu ako tvrdšie, potrebujú trochu iný spôsob výchovy a potom sa to tak rozloží, hej, do tej výchovy, hej, že tí rodičia si to potom zažijú s tými deťmi. Ale sú deti, ktoré aj potrebujú, myslím, že si aj vyberú ten spôsob, lebo si vyberú taký spôsob života. Hej, keď sa pozrieme, ja mám možnosť koučovať firmy a keď sa pozrieme do vyššieho manažmentu hociakých firiem, ja som to zisťoval aj od Coca-Coli a Mitsubishi a podobne, tak tam vo vyššom manažmente vidíme, že je veľmi veľa ľudí, ktorí sa narodili cisárskym rezom. Hej, to je také zaujímavé, že to percento je naozaj viditeľné, oveľa väčšie ako bežne v populácii, čiže štatisticky je to významné. No a áno, môžeme vidieť, že manažéri, ktorí sa narodili cisárskym rezom, robia tie rozhodnutia inak ako tí, ktorí sa narodili prirodzeným spôsobom. Hej. Možno ako je pre nich trochu ľahšie niekedy akoby vyhodiť polku ľudí alebo niečo podobné, robiť rôzne také ako tvrdšie rozhodnutia. Ale áno, keď sa pýtaš na to, že ako to vplýva práve na brány smrti, tak máme také dve veci. Predčasné narodené deti, čiže neprešli si 9 brán, hej, keď sa narodili povedzme v 7. mesiaci alebo dokonca skôr, tak si nemali možnosť prejsť tých 9 brán a tam je vidieť, že predčasné narodené deti majú tú tendenciu tie brány prechádzať extrémnejšie, ako by mali tendenciu si to tak ako dosítiť, hej, v tých bránach. To je jedna vec. A druhá vec, v tých cisárskych rezoch, keď sa pozrieme na cisársky rez, tak on je ten prirodzený pôrod, keď ide tým vaginálnym spôsobom, tak vlastne dieťa objímajú tie pôrodné cesty. Čiže dieťa dostane také objatie, tak ho sa dotknú celého tela. A mnoho klientov to popisuje, že zrazu ma objal vesmír a zrazu som pocítil, že čo ten vesmír znamená. A dieťa narodené cisárskym rezom, jeho sa dotknú prsty toho doktora, čiže ono pocíti pár bodov na tom tele. A keď sa pozrieme na ľudí narodených cisárskym rezom, tak tie ináč fungujú v sociálnych kontaktoch, že ináč fungujú vo vesmíre. Naozaj, oni majú tak pár bodov veľmi často v živote a tých sa držia. Hej, čiže niekedy je to také, že sú takí ostrí, veľmi takí tvrdí. Niekedy je to tak, že naopak, že sa nám zdá, že sú mäkkí práve, ale v jednej téme. Hej, v tých ostatných témach zase ako to je inak. Čiže myslím si, že oni aj inak vnímajú tie brány smrti a inak ako ich prežívajú. Myslím si, že ich prežívajú tak akoby viac v tých ako jednotlivých témach. Hej. A tiež je dobré to dieťa, ktoré sa narodí cisárským rezom, tak trošku pripraviť akoby aj na tieto brány smrti. Hej, že, hej, teraz mi napadá jeden taký prípad chlapca, ktorý okolo tých 8-9 rokov si stále lámal pravú ruku. A už mal ju zlomenú asi 12 alebo ešte viac krát. Stále tú jednu ruku si lámal. Dieťa narodené cisárským rezom a takto si zažívalo vlastne to dieťa tú bránu smrti. Je, že také ako jedným smerom, jedným spôsobom. Jednu zaujímavú vetu ešte teraz pre mňa, že pripraviť vlastne tie deti na tie prechody, na také, že niečo tu vôbec ako existuje, že také niečo sa môže udiať. Pre mňa to má ako také dve roviny, že
jedna vec ako deti naše pripraviť na takéto niečo a zároveň ako pripraviť seba samého. A ako získať znova ten zdravší vzťah k smrti ako takej. Aby raz mohli naši rodičia a my, raz by sme mohli zomierať v kruhu našich rodín a nie niekde opustení v nemocniciach. Čo z tvojho pohľadu je potrebné, aby sa udialo? Mm-hmm. Ja myslím, že mali by sme začať pri pôrodoch. To je akoby taká prvá vec. A vnímať ich ako prechodový nejaký rituál alebo prechodovú vec, pri ktorom by sa mala zúčastňovať ideálne celá rodina. Čiže pokiaľ samozrejme je prvorodené dieťa, tak otec a mama, pokiaľ sú tam ďalšie deti, tak ideálne, aby nejakým spôsobom oni mali možnosť participovať na pri pôrode. To si dnes nevieme predstaviť. Že keď povieme, že deti by mali byť súčasťou pôrodu, tak veľa ľudí sa tak ako zháčie, povie si, že to je krvavá záležitosť, to nemôžeme tam akoby mať deti. A potom vidíme nejaké YouTube, kedy tam rodí žena a beha tam po bruchu mačka, sem tam príde malé dieťa, trojročné pohľadka, to brúško, hej, utíši tú mamu a zase odbehne. Hej, a úplne sa čudujeme, že čo to vlastne ako... aké dokonca akoby zvieratka to takto ako dali na YouTube, hej, akoby takýto spôsob pôrodu. Myslím si, že keď si začneme uvedomovať, že pôrod je rodinná záležitosť a že ja nie som úplne za akoby to, že teraz budeme ako nútiť deti, aby tam akoby v tom prírode, pôrode boli a tak, hej, že to už je naozaj taká naturálna vec, ale myslím, že by mohli byť súčasťou. Minimálne mentálne by mohli byť súčasťou, čiže mohli by sme im vysvetľovať, že ako sa to vlastne deje a prípadne by mohli nejak sa približovať tomu pôrodu a mohli by sme vlastne tak spraviť z toho takúto rodinnú záležitosť a nevyčleňovať deti, lebo v dnešnej dobe to je tak, že premýšľame, že kde to dieťa vlastne odložíme. Hej, a kto ho bude strážiť pri tom pôrode? A v podstate ho vôbec nezačleňujeme do toho a potom sa čudujeme, že to dieťa sa cíti úplne odstrihnuté. Hej, potom máme rôzne také veci, kedy to dieťa dáva najavo, hej, odstrkuje toho svojho súrodenca a podobne. Čiže toto by mohla byť taká prvá vec, že by sme si mohli uvedomiť, že ten prechodový rituál pôrodu je rodinná záležitosť a je to niečo, čo má dočinenie nielen s tým, že sa niečo rodí, ale aj niečo zomiera. A u rodičov určite zomiera mladíckosť, tak by som to asi nazval. Hej, každý rodič to zažil, zrazu po pôrode sa niečo, proste niečo odišlo. Hej, ako nenávratne. Niektorí rodičia sú takí, že to snažia sa chytať, snažia sa to uchopiť, že nie, ja ešte tú mladíckosť musím mať, akože tak, hej, a potom sa to prejavuje tak, že zrazu zmiznú z rodiny a robia rôzne ako hlúposti, lebo chcú si udržať tú mladíckosť, hej, že nechcú pustiť a neuvedomujú si, že oni ako by mali a musia obetovať, hej, tú, a nechať tej smrti, aby to odniesla tú mladíckosť, lebo keď to neurobia, tak tá smrť, hej, ona má tú energiu, aby potom prišla v tej bráne a tak ako nám dala najavo. A mám v terapii skúsenosť, že táto mladíckosť, ktorú potom ako nenecháme, aby tá smrť si odniesla, tak si odnáša rôzne také... nepríjemné zážitky potom neskôr, hej, že ako človek zrazu ako sa ocitne v nejakej autonehode alebo v nejakej lavíne alebo rôznych akoby takýchto veciach. Teraz myslím na konkrétne moje prípady klientov. A tam sa stretne vlastne už s tou smrťou a tá smrť tak jemne prichádza pri tom pôrode a hovorí, ja zoberiem tú mladíckosť, ja akoby ti ju vezmem, ty už ju nepotrebuješ. A my keď ako ju sa jej držíme, tak je to veľmi podobne, ako keď ten nejaký starý človek sa drží toho tela a ono to strašne bolí. Hej? A on už potom dokonca prosí, aby mohol zomrieť a ono to nejde. A toto myslím, že je také prvé, že by sme si mohli uvedomiť, že musí tam niečo prísť a niečo odísť. Že život prichádza a musí niečo odísť. Musíme niečo obetovať, dať na oltár, hej, tej smrti. A potom myslím, že je dôležité, aby sme pochopili, že naši rodičia hlavne, ktorí odchádzajú a vieme, že odídu, či už chorí alebo od staroby, aby odchádzali v kruhu našom a aby sme to učili aj naše deti, aj naši vnúkov, vnúčky a podobne, aby sa to tak ako zakorenilo niekde v nás.
A tieto dve veľké smrti, ktoré prichádzajú, môžu potom dať takéto spojenie toho, že aj medzi tým potom to začneme príjmať, začneme vlastne s tým pracovať vedomejšie a začneme fungovať tak, že vlastne sa celý život pripravujeme na to, že zomrieme. Vnímam často vlastne aj v mojej blízkej rodine vlastne taký ako zaužívaný úzus, že malé deti, ako úplne po narodení, tak ani nie, ale že už keď majú aj 3-4 roky, tak vlastne sa neberú na pohreby, aby neboli vlastne ako v styku s tou smrťou. A vnímam, že tam je ako veľký potenciál na zmenu tiež vlastne. Určite, tomto. Určite. Dobre, Patrik, ako za mňa to bol veľmi obohacujúci rozhovor. Prichádza mi ešte na záver povedať, že vnímam, často pomáha vlastne mužom aj ženám, keď ako spolupracujeme, len taká ako myšlienka, že si človek predstaví sám seba na smrteľnej posteli a stretne sám seba ako 90-ročného alebo 80-ročného a že vlastne to moje staré ja mne dá nejakú radu, že ako by som ako mohol ten život viesť, aby som spokojne mohol odísť. A tam prichádza už len v tomto, v tej predstave prichádza často taká čistá pravdivosť a odrazu každý z nás ako dostane odpoveď a vie presne, že čo ako keby som mal spraviť a žiť inak, ako žije možno dnes. Už len v tom, ako vnímam to, čo si hovoril, že ako smrť vlastne môže uzdravovať, len keď si to ako predstavím. Takže ďaká za to. Moja posledná taká ako výzva pre teba je niečo, čo by si chcel ešte k téme smrti alebo aj túto ako povedať, aj čomu sa možno ešte venuješ, alebo možno sa venuješ aj nejakým spojeniam so smrťou, nielen v regresnej terapii, na čo by si chcel možno prizvať našich divákov. Mm-hmm. Tak to, čo by som chcel možno ešte tak povedať a zhrnúť, je, že my sa vlastne učíme celý život, čo odovzdať a čo si nechať. A väčšinou to, čo máme odovzdať, je veľmi, veľmi také akoby ťažké to odovzdať. Pri smrti som zistil, že najťažšie napríklad je odovzdať vinu. Mm-hmm. To je jedna z takých vecí, ktoré sa učíme vlastne celý život odovzdať. A myslím si, že to je to, čo je, treba, že je dobre vyzdvihnúť, že potrebujeme sa učiť, čo odovzdávať a čo si nechávať. Čo je pre nás prínosné a čo by sme mali odovzdať, povedzme, vesmíru alebo tej smrti. A keď sa to naučíme, tak tá už fyzická smrť je často veľmi, veľmi taká ľahká, prínosná a obohacujúca, nielen pre nás, ale aj pre všetkých ostatných okolo. A na tú druhú otázku, napadá ma len jedno, že máme veľa možností, ako sa to učiť. A jedna z takých veľmi jednoduchých možností je hladovanie. To je tiež taká malá smrť, lebo zastaví sa trávenie a my vlastne ideme v ústretí smrti, my vlastne ju voláme. Lebo keď to budeme v tom pokračovať, tak určite zomrieme. Raz to príde. Hej. Kto má nejaké zásoby väčšie, tak neskôr, kto má menšie, trošku skôr, ale už len jednodňová hladovka vlastne vyzýva tú smrť, aby prišla do nášho života. A raz za čas si urobiť takú jednodňovú hladovku a prizvať tú smrť a pochopiť v tom jednom dni ten vnútorný boj a všetko to, že čo vlastne prichádza a mohli by sme odovzdať, alebo čo by sme si mohli nechať, mohlo by byť veľmi prínosné. Takže to je možno aj taká malá výzva. Miesto toho, aby sme ako chodili na Monde Everesty alebo robili nejaké adrenalinové športy, kde ako dostávame na hranu smrti, tak toto, myslím, je niečo, čo môžeme vedome. Hej? Lebo pokiaľ robíme adrenalinový šport, nevždy si všimneme, že tá smrť prišla a čo vlastne nám mala alebo chcela zobrať, alebo čo sme jej odovzdali a čo si máme nechať. Ale pri tom hladovaní sa to dá robiť. Takže to je možno taká malá výzva pre všetkých našich divákov. S tým súznem, pravidelne sa s tým stretávam a nielen jednodňový postom. Takže ďakujem za to. Áno, pri dlhšie je to taká oveľa väčšia výzva. Ako náhle je dlhší pôst ako 4 dní, to trávenie sa nám zastaví
A tam prichádza akoby obrovská spätná väzba, hej, dokonca dochádza k takom procesu, ktorá sa volá acidóza. Za normálnych okolností, pokiaľ tú acidózu máme, tak ako sme veľmi blízko smrti, ale v tomto procese je také očistné, lebo je to na niekoľko minút a to telo sa tak ozdraví a tá smrť vlastne nás očistí. Takže ako náhle je to viac ako 4 dní, tak tam naozaj to prízvanie tej smrti je oveľa intenzívnejšie. Ale myslím, že už ten jeden deň dokáže urobiť veľa v tejto téme. Mne ešte prichádza vlastne aj, sa to dopriávam pravidelne už teraz, je určité dni ako za sebou, minimálne 7-8 dní, ako strávil som v tme, ako reálne som si tak ako pripadal, že veľké veci sa tam ako diali, alebo zároveň... To je tiež taká malá smrť, áno. No jednoznačne, jednoznačne, ale zároveň veľký, ako niečo nové narodenie. Áno, áno, tiež tam musíme niečo odovzdať a niečo si nechať. A ešte si spomínam aj na rôzne putovania, ktoré som obieval, vlastne, že tam som ako bol sám so sebou a v tej smrti si vlastne ako sám, tam ideš sám, že? Takže vnímam tú paralelu, že vlastne ako byť sám so sebou bez mobilu na istý čas, bez telky, tak vlastne ako prináša ako obrovské, obrovské obohatenie. Mm-hmm. Dobre, dobre, Patrik, ďakujem ti za tvoj čas, veľmi si to vážim. Rado sa stalo. Aj naši poslucháči ešte teraz si hovoria, prečo už končia, ešte by mohli pohovoriť, ale všetko raz potrebuje teraz skončiť, ako, že aj tento náš rozhovor v tejto chvíli zomrie. Ale znova sa narodí v inej časti. Takže ďaká, Patrik. Thank you.